Sponzorem pořadu je Subaru BRZ. Sponzorem pořadu je český motoristický magazín Faster. Tak a jsme na konci první série. Rasťo, popravdě vyzkoušeli jsme toho fakt hodně. A bola to zábava. A nezabudli sme na niektoré krajiny, Nemecko, Taliansko. To všetko ešte príde, ale na záver nám pripadá, že najlepšie ísť do Ázie, pretože tej patrí automobilový svet. Tak na Japonce nemůžeme zapomenout. Především na Toyotu. Podívej se, krásná legenda Land Cruiser, držák, stejně jako samotná automobilka už po několik desítek let. Áno, kríza, nekríza, tá Toyota to vie vždy nejak ustabilizovať. Možno niekomu príde konzervatívna, ale už to tak nie je. No vrátila se k zábavě za volantem Toyota GT86. A predstavte si tie rally korene Toyoty. Čo si predstavíte, keď počujete rally tisícich jazier, Juha Kankkunen, Carlos Sainz? No jedině Corollu VRC. A prilbu šmarenu vzadu. Ne, bylo to hodně úspěšný auto v rally. No ale podľa mňa takou pravou rally legendou je predsa len čelika od Toyoty. No to začínalo. A viete si predstaviť, že to bola práve táto? Takto vyzerala japonská odpoveď na Ford Mustang. Oproti základnému 6-valcu vo Forde mala 4-valcová 1.6 čeliky polovičný objem. Ale nie výkon. Kým 3.3 vterejšieho Mustangu dosahovala výkon 122 koní, tento motor vo verzii GT dával z 1,6 litra až 108 konských síl. Navyše, toto nie je obyčajná čelika. Šoférujem súťažnú Toyotu čeliku prvej generácie. Toto auto má presne 42 rokov. Na Slovensku je od roku 2009, ale už v 70. rokoch jazdilo rally vo Fínsku. Je to prerobená verzia zo základnej čeliky LT. Akurát motor je tu z GT, bolo to vlastne východisko pre tie súťažné autá. V základe mal výkon 108 konských síl a 2 karburátory Solex. Tie sú však vymenené za 2 Webre. Je tu ostrávačka a pozorujem tú zmenu správania auta s rastúcimi otáčkami. Ostré brzdy to má. Toyota prišla na trh s 3 verziami, zárukou 1 rok alebo 20 000 kilometrov. Východiskom pre pretekársku čeliku bola verzia LT s hmotnosťou iba 960 kg. Nad LTčkom bola ešte čelika ST, no a motor v tejto pretekárskej mohli použiť vďaka homologačnému listu z verzie GT. Odstupňovaný bol aj výkon verzií 79, 86 a 108 konských síl. Verzia GT mala už aj 5-stupňovú prevodovku, ktorá bola homologovaná do rally. Predstavte si rok 1972 a auto, ktoré má možno po prerábke 130 koní a homologovanú hmotnosť 880 kg. Sériová verzia vážila 1030, ale týchto slabých 900 to ide. Plynový pedál je taký tvrdší, ale tá väzba je ohromná, rýchla. Táto čelika jazdila na rally tisícich jazier vo Fínsku a presne tomu je prispôsobený charakter podvozka. Teraz sa nadýchuje. Kým v Československu prebiehala výroba Škody 100, v Japonsku uviedli skvost s 2 karburátormi, posilňovačom brzd a rozdeľovačom brzdného účinku na zadnej náprave. Čelika GT mala bez príplatku samosvorný diferenciál, otáčkomer, opierky hlavy a trojramenný volant. Čelika sa mohla pochváliť riadením s obehom guličiek.
Kokpit bol na tú dobu nesmierne luxusný a jazdné vlastnosti nadštandardné. Celica GT vyšprintovala na stovku za 10,9 sekundy a dosiahla maximálku 180 km za hodinu. Priemerná spotreba bola na tie časy výborná, 8,8 litra benzínu na 100 km. Nádrž mala vtedy 50 litrov a rázvor náprav bol na úrovni dnešnej Fabie. Celica bola v tom čase najrýchlejším japonským šporťákom a najmä demonštráciou najnovšej techniky od Toyoty. Navyše okamžite po debute vyrazila na pretekárske trate. Hoci väčšina z nás si pamätá mladšie sestry, táto bola skutočným strojcom úspechu mena Celica. Toto tu vyzerá ako skutočná rýchlostná skúška. Mám úctu k starému autu a tak trošku mi to nedá. Chcel by som vedieť, ako to absorbuje jamy, aké je to ovládateľné, aspoň tak trošku ukradomky. Aké bolo pretekanie vtedy, keď boli takéto chabé rámy v autách. By som sa asi bál. To má samosvor, to cítim už pri pohnutí. Jama nejama, to ide nádherne. To je rally auto. Toto sú chvíle, kedy neviete, či je väčšia škoda ísť s tým autom rýchlo, alebo neísť. Rastíku, popravdě, ani já jsem nečekal tuhle staříčkou Celiku. Já jsem myslel, že to bude ta hranatá, ta, co přišla po týdle, ale je krásná, v úžasném stavu a navíc rallyový speciál z Finska. Celkovo je to prekvapenie, to auto ako keby práve dojazdilo rally, chytilo ma za srdce a len dokazuje, že tá Toyota bola športovou značkou a mala ešte aj plodnejšie obdobia. No nejlepší období byly 90. Tady je máme, stojíme vedle nich, Toyota MR2 s motorem uprostřed a Supra s přeplňovaným šestivalcem. 300 koní měla v té době. A nepríde ti to, že automobilový svet trochu cúva? Dnes tu hýkame nad nejakými radovými šesťvalcami preplňanými a ono to tu všetko bolo, navyše ten design. No 100%, tohle byla čistá radost jízdy, ale je tady ještě jedna japonská automobilka, která si tu svoji legendu pořád drží. Generaci co generaci, no a teďka představila právě tu nejnovější. A Toyota vnímá procenta, je to Subaru. Áno, len mne sa zdá, že to Subaru je teraz také nerozhodné, že nevedia, ako budú pokračovať a už vlastne ani v rally nie sú. Subaru je na rozcestí, teď přemýšlí, jestli se má vydat na okruhy nebo jít tou tvojí cestou rally. Rozhodovanie bude prinajmenšom ťažké. No a dizajn naznačuje, že Subaru poľavuje v ostrosti výrazu a chce sa páčiť masám. Môže to však byť nebezpečné, stačí spomenúť kauzu Mitsubishi Evo. Subaru tiež kašle na rally, avšak chceme vedieť, či ostáva aspoň verné koreňom. Ukážme si zásadné medzigeneračné rozdiely zvonku. Nový sedan je oblejší a nemá také ostré výrazné črty. V skutočnosti vyzerá krajšie než v objektíve kamery, to je pravda. Pôvodná verzia mala napuchnuté blatníky a tie teraz spľasli. Dokonca aj nasávací otvor na prednej kapote je menší a auto celkovo uhladenejšie. Aj svetlá sú menšie a nižšie. Teoreticky sa tak vracajú štýlom do čias prvého STI. V priamom porovnaní dvoch generácií vidieť, že podstata auta ostáva zachovaná, mení sa len móda. V kokpite sú zmeny ešte výraznejšie. Pozrite si napríklad rozdiel v palubnej doske.
Sedadlá novinky sú prítulnejšie, nastupovanie je ľahšie, ale horšie držia v zákrutách. To nás trochu sklamalo. Jedine radiaca páka a ovládače manažmentu celého auta spájajú to nové so starým. Na mieste otázka, či bude nové Subaru STI rýchlejšie. V najprimitívnejšom porovnaní automobilovej rýchlosti, teda v šprinte, musíte na Subaru vedieť trafiť otáčky, preniesť výkon spojkou do ústrojenstva a mať to srdce otrhnúť polósy. Presne poznám tie typky, čo si kúpia Subaru STI s veľkým krídlom a chcú pretekať v šprintoch. A teda na druhej strane aj chápem, že ste zvedaví, či nové STI je v šprinte rýchlejšie ako to staré. No popravdě, papírově bychom měli být na konci úplně stejně. Obě auta zrychlují za 5,2 sekundy, ale ty máš 5 km míň. Ako ja? No jako s autem. Aha. I tuší karosery, ale na druhou stranu, já mám spoustu příplatkových dílů STI, takže realita versus teorie může být jiná. Ne. Ten přechod není tak dobrý, tam je větší. Teraz vyzeráme ako takí dvaja šprintéri po dobre vykonanej práci. Subaristi, který si pokecají a zhodnotí auta, popravdě, já to chci s tebou rozebrat, protože já jsem se snažil 3krát a vždycky si mě porazili, když jsme měli být na konci úplně stejně rychlí. A ja viem, v čom to je. V tom obrovskom krídle, ktoré máš vzadu, to je základ všetkých šprinterov, ale podľa mňa ťa spomaľuje. No ale tak je karbonový, že jo? To je z japonského eráčka, to jsou ty souboje, my ho tady můžeme mít za 56 000, ale popravdě je vidět, že to nový auto je nádherně vystužený. Tam bylo vidět, ty jsi mi v každém přeřazení uskočil o 15 metrů. Tohleto auto překvapivě, i přesto, že má díly za 300 000, tak je v tom dost měkký. V tom řazení, podvozku, karoséry, prostě v tomhle udělali velkou práci. A hoci sa to na prvý pohľad nezdá, toto auto je bližšie k súťažáku tým, že nikde nevznikajú tie pružné straty, ale všetko je to napevno a ide to do kolies. No ale víš co, sprintem neskončíme, my tady máme nádhernou rallyovou trať mezi stromama, takže ty si sedneš do obou aut, dostaneš Race Logic, no a vyzkoušíš, jestli na okruhu je rychlejší to nový, než to starý. Nemám v obľúbe šprinterov, ktorí tomu dávajú hneď na mieste, takže zľahka sa tak pohneme na obidvoch Subaru. Ale teraz tá STIčka ide. Budem sa snažiť ísť, pokiaľ to bude len trošku možno čisto. Pretože ideme na čas, porovnávam tieto autá v činnosti. Tu je také zložité miestečko. Tak, ten diferenciál tak funguje, ako si to predstavujú fanúšikovia jazdy. Tak toto je tu strašná morda s týmito autami. Sponzorem pořadu je Subaru BRZ. To sa správa tak, ako keby to takmer nemalo ABS-ko. V brzdách je to jednoznačne lepšie to auto. Ale ten podvozok je taký tvrdší, že to sa bere okamžite.
miernemu stúpaniu sme nevystrelili na stovku za deklarovaných 5,2 sekundy, ale v čase horšom o sekundu. Pri tom istom vodičovi a dodatočnom meraní bol náskok novej pred starou 0,2 sekundy v šprinte na stovku. Hneď po dosiahnutí stovky prišli na rad brzdy. Tie v novom Subaru majú plochejší nástup, ale potom je ich krivka strmšia, teda lepšie sa zahryznú. Najmä ABS je v režime Sharp S úplne iné, lepšie a zbytočne neprerušuje. Povedané ľudskou rečou, na štrku, na zlých povrchoch a pri ostrej jazde dostanete z nových brzd ďaleko viac. Čiže brzdy sú lepšie, a to aj pri brzdení zo stovky na nulu, dokonca o 3 metre. Po úvodnej sľučke okolo mosta, kde mi nedalo pritisnúť novému autu a trochu som ho šetril, začal som strácať. V ľavej zákrute cez horizont bola stará verzia o kilometr za hodinu rýchlejšia, ale nervóznejšia. Zadok už odchádzalo von. Pokojný podvozok a rozvážne ABS pomohli bielemu autu aj pred nájazdom do vracáka. Stačil tento nájazd, samotný vracák a strata bola dorovnaná. Dokonca sa biele Subaru dostalo do malého vedenia v rýchlej ľavej na plný plyn. Akurát potom na rovinke som málo zabehnuté auto trochu rýchlo skrotil a prehral súboj v poslednej zákrute o 0,1 sekundy. Počítač však vyskladal ideálne kolo, ktoré bolo v prípade nového auta o 0,5 sekundy lepšie. Na základe dát aj skúseností vieme jednoznačne potvrdiť precíznosť nového, neupraveného auta s 1000 najazdenými kilometrami oproti výrazne upravenému predchodcovi. Novinka dáva vodičovi takú spätnú väzbu, že lepšie cíti, čo sa na ceste deje, no a potom je trochu opatrnejší. Tak Rastěho, byly to pěkně rychlý kola, viděl jsem, jak ti utíkal zadek tam v tom esíčku, ale pryč s hodnotama, mě zajímají jenom tvoje dojmy, osobní. Tak prvý zásadný rozdiel, aby som povedal viac než generačný, je v riadení. Je tuchšie, na tých spojoch asfaltu cítim rázy do volantu, ale nie sú to tie také ľahké, také ako keď máš PlayStation a niečo umelé. Skrátka ťa to upozorní, dobrá spätná väzba, tuhé riadenie, v riadení naozaj obrovský skok. Tak to je pozitivní zpráva. Ještě byla jedna věc, kterou jsme kritizovali na předchozím STIčku, a to byly brzdy. Měkký pedál a slabý účinek. Pocit toho brzdenia mám skoro rovnaký, akurát v jednom je tiež veľký rozdiel a to je nastavenie ABS. Ako náhle je to STIčko v športovom režime a vypnuté ESP, tak ako keby neexistovalo to ABS, ono je potlačené do úzadia a paradoxne to je nie nebezpečné, to je bezpečné a všetkým tým, ktorí chcú okruh a možno aj také blatko, šotolinku, tak týmto skráti brzdnú dráhu a na toto je to úplne perfektné. No a říkal si šotolina, vracák, ten subjektivní dojem z celkového toho auta, protože mně přišlo, že to nový, i když jede klidnějš, tak z toho vracáku daleko líp odjelo. Dobre vieme, že na širokom, na letisku, tam aj Clarkson ide bokom jednoducho, tam to vie každý a to auto to tam pôjde, keď má na to 300 metrov, ale neviem čo tu v tomto úzkom, poď nám ukázať, ako sa jazdí rally. No, jdeme to vyzkoušet, já se na to těším. Po naozaj surovom zaobchádzaní s hnacím ústrojenstvom v šprinte sme sa rozhodli netrápiť samosvorný diferenciál a poloosy na suchom asfalte. Preto sme zapli dážď a namočili povestný vracák v bielej. Chceli sme totiž vám, divákom, tak názornejšie ukázať rozdiel správaní sa pohonu všetkých štyroch kolies medzi novinkou a starinkou. Občas sa nám však stáva, že vypínač na dážď sa zasekne a kým ho opravíme, príde prietrž mračien. A tá priplaví na našu testovaciu dráhu kubík zeme. No aspoň to bude mať kubík za volantom ťažšie a Subaru si pripomenie svoje najslávnejšie roky. Veď toto auto bolo zrodené pre divočinu. Tak a dosť. Stačilo, máme vylepšené presne rally podmienky, také, aké sme si predstavovali. Jdeme na to jako první, starý STI s dílama doplňkovýma. Dáme si Sport Sharp, automatický režim máme, takže vyzkoušíme, jak se bude chovat při projezdu s Mikem na automatický režim starý STIčko. No ja som už unudený fanúšik rally, ktorý čaká na to povestné prvé auto, ktoré príde do vracáku. Ja chcem vidieť, čo to legendárne STI
dokáže v klubových rukách. Už máme bahno i v kolách. Tady to ABS je hodně cítit, se musí. A už jsme dojezli. No, prostě ne. Tady už jsem to nechal moc daleko na to bahno a už to nedalo. No a tak, ako to v rally býva, rýchlostná skúška sa zvykne v druhom prejazde alebo v ďalší deň otočiť a ten prejazd je iný. A my čakáme, čo náš jazdec s odchádzajúcim STI dokáže. Tak to celkom dobre drží. Na vode je opatrný v nájazde. Jo, ale tohle mi dolů jde. Dolů mi to jde. Hezky. To musíte oznámkovat dobře. A náš rally jazdec tu má nový pokus s novým STI. A teraz uvidíme, koľko za ňou urobí technika. Takže prvá skúsenosť. To je. Tak to je úplně jiný level. Rastio, promiň, ale to je úplně jiný level tohle auto. Viděl jsi to? Videl som to a videli to aj naše kamery. Prostě tohle jsou ty rozdíly. Pokud řešíte nějaký drobnosti v designu, jestli se vám to auto líbí nebo nelíbí, kašlete na to. Tohle jsou ty drobnosti, které dělají to nový Subaru lepším. Viděli jste sami. To prostě dělá přesně to, co potřebujete. Zabrzdí, jde to do smyku, krásně plynule to vyjede, žádný dlouhý drifty, nic. Takže do manuálního režimu a preference zadní nápravy a pokračujeme. Tak uvidíme, čo spravia ostré brzdy. Aj. Ja neviem, čo vám na to povedať. Tak to je boží. Pozeráte sa na automobilovú fascináciu z Japonska, teda aspoň pre mňa. Lexus LS prvej generácie. To bolo auto, ktoré nebolo doposiaľ podľa mňa v tom azijskom formáte prekonané. No a navíc začínalo svoji kariéru v Americe v 89. a představ si, hodně z majitelů, když přechází na nejnovější generaci, tak ho nerada opouští. Ja sa im nečudujem, pretože Lexus LS to je výzva aj pre mnohé mladé, dravé automobilky, ktoré postavili Genesis. V časoch, keď mnohým automobilkám tečie do topánok, sa Hyundai šialene rozhodol vstúpiť do osieho hniezda. Čo do osieho hniezda? Do klbka zmí! Ja viem, trochu ste si zvykli, že na záver garáže vždy prinášame nejakú tú čerešničku, no Hyundai tvrdí, že je to tak. Hoci spredu je to skôr zmes viacerých dizajnov, ale hlavne, že ten emblém evokuje Aston Martin. Ale ja som tu preto, aby som zistil, či toto auto naozaj nesie skutočné prvky prémiovosti. Idem po klasickej panelovej ceste. Ten podvozok, odhlučnenie, to všetko sa správa absolútne prémiovo. Ešte si adaptívne tlmiče prepnem do športového režimu. Tak je to trošku také tvrdšie, ale toto je auto, pri ktorom musíte absolútne zahodiť predsudky za chrbát. To na tej panelke tak dobré, že si to môžu kúpiť aj Češi. Typické diaľničné auto. 130 na tempomate, 2050 otáčok na otáčkomery. Tá 3.8 6-válec vďaka 8-stupňovej prevodovke oddychuje
A oddychujem aj ja, lebo v tomto aute je ticho. Neveril som, že Hyundai dokáže systémy aktívnej bezpečnosti tak dopodrobná vyladiť. Genesis som zobral do najrušnejšej premávky na rýchlostnej komunikácii R1, kedy sa autá valia spredu, zozadu, sú na boku. Ten aktívny tempomat ide veľmi zľahka na brzdu, no teraz pritlačil viac. Už je to prémiová kategória, tie systémy reagujú úplne perfektne. A jedna z vecí, ktorá je tu skutočne na vysokej úrovni, to je farebný head-up display. Jednak je dobre čitateľný, na druhej strane tu nie sú žiadne premietačky a kaplnky, ktoré to emitujú na čelné sklo. Môžem si určiť aj veľkosť rýchlomera. Tu sú malé číslice ukazujúce rýchlosť, tu sú stredné, tu sú veľké. Hyundai urobil všetko preto, aby bol in. A Genesis má pohon všetkých 4 kolies. Pretože to sa už aj v tej luxusnej triede, kde boli predtým zadokolky, nosí. A mňa zaujíma, či toto auto dokáže byť na klskej ploche zábavné, alebo ako tá štvorkolka funguje, či je schopná zatočiť, čiže vypnem si stabilizačný program. Na 8-stupňovej prevodovke si zvolím manuálny režim. Ja som zvedavý, ako to zareaguje, keď na to pridám. To ide bokom, ja mám dosť. Normálne, keď pridávam, tak to chce ísť bokom. Ďalšia prémiová vec. Zobrazenie okolia auta. Videl som už veľa takých napodobenín BMW, ktorí to tak chceli urobiť, ale sa im to nepodarilo. A napríklad jedna z ďalších zaujímavých vecí, ten dobeh okna. Hore. Aj dole. To je úplne perfektné. Vidieť, že si tu dal niekto záležať na detailoch. A čo asi najdôležitejšie, to je krásne to zobrazenie. A je veľmi realistické v celej tej umývárke. Nemyslel som, že toto dokáže niekto urobiť tak, ako to má BMW. Tak toto som už nikde videl, ale tu som to nečakal. Nič to však nemení na tom, že Hyundai Genesis je automobilový objav tohto roka. Teda aspoň pre mňa. Ešte, že existujú na svete ľudia, ktorí majú radi auta ako my, žijú pre svoju značku a majú takéto nádherné garáže. No, hlavně nás do nich pustí, aby jsme si vyzkoušeli ty skvosty. A ja verím, že ešte existuje mnoho garáží, do ktorých budeme môcť v budúcnosti vojsť. Mějte se hezky. Dovidenia. Sponzorem pořadu bylo Subaru BRZ. Sponzorem pořadu byl český motoristický magazín Faster.